Ahojte, ja som Mišo, som spolumajiteľom a spoluzakladateľom spoločnosti Woodcrafters. Sme vlastne stolárstvo, venujeme sa aj interiérovému dizajnu, takže interiéry aj navrhujeme. Vytvárame vaše nové, príjemné, pekné a moderné domovy, niekedy aj exteriéry. A teda vítajte pri mojom prvom vlogu. V dnešnom videu si ukážeme, ako vzniká nový interiér na housebote. Momentálne prebieha jeho kreslenie, objednávanie a tak ďalej. No a myslím si, že v druhom vlogu si ukážeme aj jeho montáž. Takisto si ukážeme montáž 4 vstavaných skríň, ktoré idú do podkrovného apartmánu a tam už kreslenie natočiť nestihneme, ale stihneme si prejsť celou montážou. Myslím si, že tam budú zaujímavé zábery aj z GoPročky. Takisto vám potom niečo k tomu aj poviem. No, takže vítajte v mojom office. Takto nejak to tu vyzerá, takto nejak si tu pracujem. Dnešný projekt, jak môžete vidieť, sú takéto zasúvacie dvere. Súbežne s týmto nám idú ešte ďalšie asi 3-4 projekty, na ktorých momentálne pracujeme. A teda myslím si, že vás zoberiem aj do terénu na jednu montáž. No a čo sa housebotu týka, dneska nás čaká ešte kreslenie. Dnes vás zoberiem na montáž. Budeme montovať skrine u mojho kamaráta. Jedná sa o 4 rôzne zostavy. Jedna bude taká zaujímavá, pretože bude v podkrovnej izbe, čiže budeme to vypilovať, budeme tam riešiť šikminy. A potom tam máme dve také klasické, menej zaujímavé skrine, ale však ukážeme si všetky 4. Môžeme sa na to takto pozrieť. Taká menšia zostava chodbová, ktorá bude vlastne zložená z viacerých segmentov. Vícemenej začíname touto skrinkou. Na záver na to prídu čierne matné dvierka. No, tu si nemôžeme zabudnúť zmerať uhlopriečky. 144,6, takže rovnaká jak tá opačná. Tu už merať nejdem, pretože som si tam položil stojan s telefónom. Teraz budeme musieť namontovať chrbát. Ostáva tento velikánsky bok, ktorý budeme musieť dostať sem. Ideme vypilovať tento roh. Musíme si vymeniť pilový kotúč. Takže čo sme docielili? Takýto pekný rez, ktorý je v pohľade úplne perfektný. Samozrejme, tento detail bude úplne schovaný a teda ho absolútne nikdy nikto vidieť nebude. Nám ide o tento pohľadový detail, ktorý bude stále viditeľný.
to tu namontované, nainštalované, korpusy sú na mieste. Čo je super aj so všetkými vypilovačkami. Už nám ostáva len osadiť police a dvierka, čo nie je taký problém. To si nehávame na piatok. Teraz nás bude zaujímať tento sivý materiál a ideme robiť skriňu do detskej izby, kde bude osadená pod šikmý strop. Takže každá jedna vrchná skrinka bude zošikmená a bude osadená pod šikmú stenu. Takže túto šikmú skriňu máme hotovú. Tak na 97% sem na túto stenu ide ešte obkladový panel, ktorý budem musieť ešte vyrezať. Treba tam vyvrtať zásuvku, nalepiť to na stenu a jediná vec, ktorá nám tu nejakým spôsobom chýba, sú osadené typony, pretože prišli nám zlé, sú krátke, potrebujeme tie dlhšie, tak to nám tu ešte chýba, ináč skrine sú hotové. Celé sa to robilo custom na mieste. Všetko sa otvára na 155 stupňových závesoch, aby sme sa tam teda vedeli dostať. A tu nám chýba ešte soklík, ten tam ešte dolepíme. Základ máme. Nahodíme tam ešte nohy. Veľké tečko. Veľké tečko. Práve môžeme vidieť zostavovanie poslednej kúpeľňovej malej zostavy, lenže je potrebné
na ňu vyfrezovať police, ktoré pôjdu vlastne do tohto priestoru a z ľavej strany tam bude väčší priestor, aby bolo možné tam obchať metlu, vysávač a rôzne takéto záležitosti, takže ukážeme si teraz priebeh toho frézovania. OK, takže nachádzame sa u mňa v garáži. Už máme po montáži, všetko je hotové, všetko je na mieste. Myslím si, že to dopadlo pomerne dosť dobre. Ostali tam nejaké nedorobené veci, ale nie je to akože nič hrozné. Povedal by som, že chýbajú tam nejaké policové kolíky, ešte treba zrezať police do uhla, ohraniť ich pekne, sú ohranené z obidvoch strán. To si spravím už na dielni na formátovacej píle a na olepovačke, aby to bolo dokonale pekné. No a zajtra by som to mohol teoreticky odovzdať. Takéto montáže samozrejme nerobíme často. Je to také výnimočné, toto bolo vyslovene na želanie klienta. My sa trošku ponáhľali a chceli sme to urýchliť, ale neurýchlili sme nič, lebo v podstate materiál nám meškal a ešte k tomu nám ho celý zle olepili. No a pevne verím, že teda video si nájde svojich fanúšikov, že sa vám to video páčilo. Sledovať ma môžete ináč aj na Instagrame, kde dávam pomerne často novinky, ktoré budú neskôr zverejnené aj vo vlogoch. A dajte na video like, dajte odber, dajte komentárik, ja sa tomu poteším a vidíme sa v ďalšom videu. Čau!